Zdravím všetkých, tu je Alfons späť vo War Thunderi a pokračujeme s novými jetami z updateu Seek and Destroy. Dnes tu máme najmodernejšiu verziu MiGA 21 Bison. Jedná sa o sovietsko-indický upgrade, ktorý zahrňoval v tej dobe najmodernejšie strely z MiGA 29, a teda R-27 a R-73, na ktoré sa pozrieme v ďalšej bitke v leteckých. Táto modernizácia umožňuje tomuto MiGu postaviť sa aj proti stíhačkám ako Tomcat a F-15, ako aj vziať navádzané bomby v roli Close Air Support, ako tu mám práve teraz ja. Škoda no, že akurát som nenašiel žiadny cieľ a no ani na spawne nič nemajú. No nevadí, tak nájdeme tohto jeta na celku fajn BR-ku 11-7 ako prémiový jet u Británie. Akurát sa snažím vyexpiť Harriera, takže možnosť si ho vyexpiť s Bisonom je super, hlavne kvôli tomu, že hranie s touto 21-čkou je skvelé a hlavne zábavné. V minulom videu som vysvetľoval, ako je hranie na top tíre chaotické, ale musím povedať, že stačilo zájsť len trošičku nižšie s BR-kom a hneď je svet krajší. Takže nachádzame sa na mape Vietnam a do výzbere som si tu vzal dvakrát Cub 500 s TV navádzaním, to sú bomby, a ak by niekto nevedel, tak TV navádzanie funguje výhradne len cez deň. A my už tu nám máme v loku nejakého jeta. Ja som si schválne vypol radar, aby typek o mne netušil, a zdá sa, že ani netuší. No tak mám tam Fox 2, jo, dostal Tornado IDS, dostalo s R63, a ja nechcem nabúrať, no. Trošičku starta kontroly, no to je zapríčené tým, že nemám ešte vymaxovaného pilota. Obzvlášť v takýchto vysokých rýchlostiach to je celku bežné, že pilotovi sa chce hajať. A každopádne, vidím, že tam majú nejakého jeta. Akurát tá bomba je super, pretože môžem sa potom cez ňu pozerať do diaľky. Bude tam Mirage, takže uvidíme, či sa nám ju podarí dostihnúť. Ja si ich schválne nechám vypnutý radar, aby sme zvýšili naše šance na stealth kill. Ale nejak ju tu nevidím. No a okrem tých bomb tu samozrejme mám R-73 pre prípad, že by som natrafil na nejaké stíhačky, ako bolo práve to Tornado, a super, že ich Ačka to ječknuli, paráda. Rozhodne podľa mňa to chce trošičku cviku tu na pri pozemákoch, ako aj kuráž, pretože tu nemáme žiadny targeting pod, ako aj fakt, že je možné, že by ste proti sebe dostali pancíra. Pre úspešné zničenie sa potrebujete dostať pár kilometrov od cieľa, čo znamená, že sa vystavujete prípadnej palbe od Ačiek, čo na tomto BR-ku nie je úplne sranda. Avšak manévrovateľnosť tohto MiGa s nutnou dávkou šťastia umožňuje aj nejaké to elegantné vyhnutie sa, a máme tam ďalšieho asi nič netušiaceho typka, pretože neflairuje. Tak mu tam pošleme R-73. Žiadne fléry? Jo, máme F-15 dokonca. No to je skvelé, to je paráda. Tak máme čisté oblaky a ja som ešte stále nezhodil ani jednu bombu. No tak to už by bolo dobre napraviť. Ale ako som hovoril, s nutnou dávkou šťastia sa s týmto dá zahrať a elegantne vyhnúť a ešte aj poslať nejaké tie pozdravy na oplátku. Tak máme tam Leoparda, po ktorom som už zhodil bombišku, a dobre, žiadne Ačko po mne nepálí, čo je skvelé. Žiadna VS-38 nutno podotknúť. Tak a dostali sme 2 až 6. No a ešte predtým, než sa dostanem k histórii tohto jetu, rád by som poďakoval členom: Sopel, Martinopálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalík, Feret, Cerelhoxto a Japonský Partizán, ako aj ďalším za podporu, veľmi si to vážim. Vojna vo Vietname znamenala pre sovietske prvé verzie MiGov 21 príležitosť otestovať stíhačky, kde síce proti americkej presile boli obmedzené, ale zaznamenali početné úspechy proti americkým bombardérom alebo F-105 Thunderchiefom, dokonca aj niekoľko stíhačiek F-4 Phantom. Američani neskôr v dôsledku stretu s vietnamským letectvom, ktoré do veľkej miery pomáhali Sovieti, zariadili leteckú školu vzdušného boja známu ako Top Gun. Koncom 60. rokov sa sovietske vrchné velenie snažilo zvýšiť efektivitu prúdových stíhačiek MiG-21, najmä v nižších výškach, pričom zároveň vedelo, že to možno dosiahnuť len vývojom výkonnejšieho motora. Výsledkom bolo, že v roku 71 sovietske vrchné velenie vydalo príkaz na vývoj toho, čo by sa v podstate stalo MiGom 21 BIS. Tento vývoj mal niekoľko generácií stíhačiek, vznikla tak druhá generácia MiGov, konkrétne P, ktorá priniesla radar, neskôr PF,
s väčšou kapacitou nádrže a za zmienku stojí PFM s podvesovým kanónom GH23. Práve táto verzia sa vyrábala v Československu ako MiG-21 FL. Tretia generácia S priniesla väčšiu nádrž a 4 pilóny. MF, ktorá bola hojne používaná v Československu, priniesla lepší motor a lepší radar. Po ukončení bojov na strednom východe bolo jasné, že všetky vzdušné boje sa odohrali v malých výškach a bolo teda potrebné vytvoriť novú stíhačku, ktorá by bola silná, obratná a dobre vyzbrojená s veľkou zásobou paliva. Tak vznikla štvrtá generácia, kde patrila známa MiG-21 SMT. Táto verzia bola ľahšia vďaka použitým titánovým zliatinám, ale bola považovaná za prechodnú verziu kvôli čakaniu za ešte lepším motorom. A nám sa stále nejak nedarí nájsť nejaký vhodný cieľ na našu bombišku poslednú. Samozrejme, potom máme ešte kanón a... máme tam niečo spotnutého. No takto. Ideme s tým skoncovať. Čo tam máme? Nejaký Type? Nejaký Leopard? Asi to bude ten Fuji. Jo, je to tak. Type 90, zdá sa, že po nás vypálil asi Flarakrát alebo Roland. Každopádne, my máme asi 3 sekúnd... No, už nemáme palivo. To som asi nemal toľko afterburnerovať, ale... Môžeme ešte skúsiť niečo sejmúť s našim brilantným 23mm kanónom. A neviem, počo tam strieľajú. Ja by som si tiež niečo chcel sejmúť. Nevadí. Tak, ja to vidím asi skôr na núdzové pristátie. Keďže už tu máme záver bitky, tak sa pokúsim aspoň pristať tu na veľmi členitom teréne vo Vietname. To si myslím, že je poriadny challenge. Tak, skúsime to niekam sem, ja už ani nemám poriadnu rýchlosť, že by som to niekam otočil, tak uvidíme, skúsime to aspoň zbrzdiť čo najviac, ako sa to len dá. Máme padák, takže mohlo by to zbrzdiť. Poď. To nevyzerá dobre, tá väža tam nemá byť. Po úspešnej tankovej bitke sa nachádzame v leteckých realistických bitkách. Rozhodne pri tomto lietadle potrebujete aj nejakú tú stratégiu, pretože vaše možnosti sú vložené len do 4 pilónov a je na vás, čo si tam zoberiete. Ja častokrát beriem radarové 2x R27R a 2x R73 s infračerveným navádzaním, ktoré sú v dogfightoch pekelné a samozrejme to všetko umožňuje helmet mounted display, takže môžete lokovať tam, kam sa pozeráte. Spojení s delta krídlom, z čoho vyplývajú vynikajúce manévrovacie vlastnosti vo veľkej rýchlosti, je toto jet, s ktorým sa nebojím lietať ani v aptíroch, čo sa v predchádzajúcich prémiákoch, ktoré vyšli minulý update, F20, F4S a podobne, nedalo povedať. Nedalo sa o jety, ktoré už ani na svojom BR-ku boli fajn, ale v aptíre, čo bolo väčšina času, to bolo veľmi ťažko použiteľné. Možno tak výnimka 23ML, ktoré bolo v pohode. No dobre, takže moja stratégia je robiť návnadu, pretože častokrát sa teraz budete stretávať s F14 Tomcat, ktorý má samozrejme Phoenixy a tie sú Fox 3 a je to jediná Fox 3 na tomto nižšom BR-ku. No a to znamená, že po vás väčšinou času budú strieľať hneď na začiatku bitky. A nič nie je lepšie ako ich vyplýtvať, čiže budete robiť návnadu, ak teda máte záujem pomôcť týmu takýmto spôsobom, ja si myslím, že je to super robiť nejakú návnadu a potom po vás budú leteť Phoenixy, ktoré aj tak potom nezasiahnu, pretože nemáte v pláne ísť na head-on. Takže v podstate vyplýtvajú si nejaké rakety a potom môžete sa na nich vznášať, pretože R27, R1 sú vynikajúce radarové strely, ktoré nielen dobre točia, ale majú aj dobrý range a samozrejme vyčafovateľnosť. Nie sú úplne najľahšie na vyčafovanie, ale aj najťažšie. Myslím si, že sú celkom fajn zo všetkých aspektov. No a aby som pokračoval v histórii, tak na rozdiel od predchádzajúcich variantov sa u MiGa 21 BIS podarilo dosiahnuť rovnováhu medzi výkonom a odolnosťou. Okrem toho bolo lietadlo vybavené vylepšeným radarom, okrem toho sa maximálny počet rakiet, ktoré lietadlo mohlo niesť, zvýšil na 6, pričom sa dostalo aj možnosti niesť novú strelu vzduch-vzduch R-13M. Prvý MiG 21 BIS bol skonštruovaný v roku 72 a v tom istom roku bol prijatý do prevádzky. Stal sa jedným z najrozšírenejších variantov lietadla a bol rozšírený úplne všade. V roku 61 sa indické letectvo rozhodlo kúpiť MiG 21 pred niekoľkými ďalšími západnými konkurentmi. Ako súčasť dohody Sovietskeho zväzu
ponúkol Indii úplný prevod technológie a práv na miestnu výrobu. V roku 64 sa MiG-21 stal prvým nadzvukovým bojovým lietadlom, ktoré vstúpilo do služby IAF, indického letectva. Kvôli obmedzenému počtu a nedostatku pilotného výcviku hrali v IAF MiG-21 v indo-pakistanskej vojne v roku 65 len veľmi obmedzenú úlohu. IAF však získalo cenné skúsenosti pri prevádzkovaní týchto MiGov na obranné bojové lety počas vojny. Tak ja už som vypálil RCS-a 3, ale obávam sa, že som to vypálil asi príliš z veľkej vzdialenosti. Oho, tak ten dostal dobrého vypínaka, to som aj nečakal, že to trafí. Už som sa bál, že som zle odhadol, ale máme ešte R27RQ na Tomcata. Jo, ten dobrú dostal. A ten aj sa snažil utiec, ale R27RQ, no to je dosť náročné utiec. Tak a máme tam ešte F8 a skúsime R73. Točí to krásne, to by mohol nejaké flery tam alebo... Je zvláštne, čo sa teraz stalo, že tá R73 zvládla to točenie, ale potom asi ju zmiatli nejaké flery alebo niečo. Tak ešte máme tu na F16, ale máme už iba radarovku, takže budeme musieť dostať nejak ho pred seba a ten typek sa dostane pred seba aj sám, bez nejakej námahy, OK, tak Fox 1. Už mu to tam letí a bam, máme F16. Paráda. Super, tak máme 3 killy a ja si myslím, že by sme mohli letieť aj... A majú posledného typka. A zdá sa, že na radare to bude F14 niekde za mnou, takže... Ja si myslím, že by sme to mohli risknúť do videa a ísť proti F14 bez rakiet, len s kanónom a 7 minút paliva a s nejakými zostávajúcimi flérami a čafami, takže čo by sa zle mohlo stať? Tak ešte predtým, než spečatím svoj osud, rozšírenie flotily IAF MiG-21 znamenalo rozvíjajúce sa vojenské partnerstvo medzi Indiou a Sovietským zväzom, ktoré Indii umožnilo postaviť impozantné vzdušné sily na boj proti čínskym a pakistanským hrozbám. Schopnosti MiGu boli testované počas vojny za oslobodenie Bangladéža a počas vojny tieto MiGy zohrali kľúčovú úlohu pri poskytovaní vzdušnej prevahy. A už tu nám máme tu F14 a mne to nevyšlo, no tak ja neviem, či to mi vošlo presne tá F14 medzi náboje. Ale máme tu dobrú kadenciu, tak neviem prečo sa to stalo, keď som to strieľal presne na vykalkulovanú vzdialenosť. Flery zachránili proti Sidewinderu. Dobre, tak skúsime nejak si udržiavať rýchlosť, pretože to je dôležité, tu proti F14 nemôžete stratiť rýchlosť a zdá sa, že typek urobil chybu a je po ňom. No, tak dali sme na dogfight 1v1 F14. Paráda, aj keď tu nám došiel teammate, tak neviem akože... Či potom už palil po ňom, ale každopádne... Chválim tu na 21, že niečo také zvládla. Takže znova sa nachádzame na mape Golanské výšiny, tentokrát som si zmenil trošičku loadout a vyskúšal som viacej sneaky breaky... Vietnam taktiku. Čiže máme tu infračervené strely a počínajúc R27T1, ktoré majú rovnaký dostrel ako RK, len sa jedná o Seeker s infrared Seeker. R73 samozrejme to treba mať všade, osobne si myslím, že to je nutnosť, pretože s týmto MIGom, obzvlášť na tomto BR-ku sa častokrát stáva, že sa dostanete dosť blízko, aby tá R73 bola použiteľná. A práve aj to, že ste 21 a častokrát po vás pôjdu, práve kvôli tomu, že ste 21, takže mať R73, no častokrát ich to prekvapí, že v dogfighte to nie je len taká sranda hrať proti tomuto MIGu. No a práve preto si myslím, že tento jet je taký všestranný a myslím si, že stojí za zváženie nakúpu, aj keď v momentálnej situácii, keď stojí viac ako 70 eur, by som ho nekupoval. Je to super premiák, ale za takúto cenu rozhodne nie. To si skôr kúpte poriadny prepracovaný model v DCS World, alebo zajdite na zmrzku. Keď budú nejaké zľavy a plánujete expiť britský strom, tak sa toto oplatí, ale samozrejme za nejakú lepšiu cenu, minimálne tých 60 až 50 eur by bolo viac menej v pohode. No a aby som dokončil históriu, tak vojna v roku 71 bola svedkom prvého nadzvukového vzdušného boja na subkontinente, keď sa indické MiG-21 FL stretli so stíhačkami pakistanského letectva F-104A Starfighter, čo bol dlho očakávaný súboj.
Do konca vojny sa indickým MIGom podarilo zostreliť 4 Starfightere a 2 Shenyang F-6 a jeden Lockheed Hercules. Začiatkom 90. rokov Mikoyan a jeho partnerské spoločnosti spustili upgrade a modernizačný balík pre MIGI 21 BIS. S cieľom ponúknuť mnohým prevádzkovateľom tohto typu po celom svete modernizáciu. Ich cieľom bolo predĺžiť životnosť lietadla proti rýchlo napredujúcim novším typom, no a tento nový variant 2193 sa prvýkrát vzniesol na oblohu v roku 95. Jednalo sa o veľkú modernizáciu avioniky, hlavnou zmenou bol arzenál zbraní, ktorý by nebolo možné nasadiť bez nového radaru Copio z MIGU 29. A ja už som tu na vypálil dvojicu R27T-čiek a sundali sme Tomcata, ktorý samozrejme určite z istotou nič netušil, pretože nemal žiadne RVR-ko a bez toho, že by sa pozeral okolo seba, tak to schytal. Tak a my sa tu pomaličky dostávame do... Dobre, tak sa nedostávame do prekernej situácie, pretože súdruh sundal F-14-ku. Tak máme tu ešte toho Číňana. Je sedmičku, tak ja tam skúsim R-73-ku, snáď tam doletí. A vyhneme sa s perou, to bolo mega tesné, to už som sa bál, že to schytáme. Oh. Tak ten dostal krásne do čumáku. Tá F-14-ka, dobre, no a máme zostrel. Zdá sa, že tá J7-ka sa nejakým zázračným spôsobom vyhnula, alebo som to vystrel príliš ďaleko, taktiež možnosť. Tá R-73 veľmi ďaleko nezaletí. No nič, tak my pomaličku ideme letieť na základňu, ale ešte máme tu na hedoník s F5-kou a asi nevypálil ani. No nevadí, tak letíme na základňu. Nachádzame sa teraz zase v tankových bitkách a myslím si, že tentokrát to bude o mnoho väčší záhul, pretože nájsť tu na cieľ bude ťažšie a taktiež vidím, že tam niekde budú mať flarakrada. Tak jo, dobre, takže toho máme hneď tam na spawne, dobre vedieť. Tak to sme si vyskúšali, otestovali. Metodou pokus omyl, že kde sa nachádzam. No aby som dokončil históriu, tak nový radar z MIGU 29 umožnil niesť aj poloaktívne radarové strely R-27R dlhého dosahu a strely krátkeho dosahu R-73. Nová modernizácia bola plánovaná tak, aby priniesla model MIGU do 21. storočia pre indické letectvo. Oficiálne známy ako MiG-21 UPG, dostal neskôr prezývku Bison. V kokpite taktiež došlo k zmene hlavne ovládacích prvkov HOTAS, ako aj integrovanie protiopatrení pozdĺž koreňov krídel. Tieto indické MIGy zostanú v službe už len jeden rok, a teda v roku 2025 budú nahradené domácimi HAL TEHAS. No a pomaličky sa nám to tu kráti, pretože náš tým nie je moc efektívny, ale tak čo sa dá robiť, keď hráte proti Nemcom? No a čo som videl, tak na tomto BR-ku, čo hrám tu na Britov, tak som zistil, že ten tým, čo má Nemcov, vyhráva. Neviem úplne prečo, pretože ja nemám problém hrať ani proti Sovietom, ani proti Nemcom. Neviem. Možno Challenger sú také superiórne, že sú úplne všade dobré. Zatiaľ v každej bitke som nemal problém si nazbierať spawn pointy z Challengera na tohto MIGA, čo je úplne skvelé, pretože je to super kombo, ak máte tohto OS-ko, Challengera prémiového a ešte aj toho MIGA, tak si krásne môžete zahrať, pretože nie je problém nazbierať spawn pointy, aspoň pre mňa. Častokrát dám 2-3 killy a potom ešte aj tak ječkujem, pretože nikto ma nesejme. Takže častokrát s tým MIGom nie je problém, ako sa dostať do neho a zobrať si aj tu na ten drahší loadout s tými navádzanými bombami. A potom je samozrejme ešte možnosť zobrať loadout s tajný Ivanami, čiže raketami, ktoré sú úplne iba hlúpe, ale máme balisťák, takže dá sa to využiť. Tak a odhodili sme tam bombu na Leoparda. Jo, ten dostal dobrú. Zozadu. Fú, áno, to by som nechcel takto 500 kilovku. No a trošičku sa to zdá, že by niečo mohol aj ten tým spraviť. Osobne si myslím, že väčšiu paseku by som spravil, kebyže som v tanku, ale pre toto video som samozrejme potreboval MIGA 21 a nie Challengera. Mám teda kopu Challengerov a ja si vždy myslím, že tie Challengery sú pecka a vždy sa mi s nimi hraje super. Tak a je tam Flaragrad. Nepodarilo sa mi ho loknúť, ale vy... Jo, dobre, sme sa krásne vyhli, tak skúsime ešte pokropiť. A dostal len kritický zásah. No to nevadí, no. Tak to už asi nestihneme druhú otočku. Druhý rozstrel a vidím tam asi nejaké 2S38 alebo Beagle. To je humáč.
No nič, tak máme tu záver bitky a skúsim ešte kamikadze. Nálet a ten flaregrad bude schovaný. A 27. Tak pre zmenu sa nachádzame ešte v leteckých simulátorových bitkách. Keďže v minulom videu ste sa na to pýtali, že kam sa podiali, no tak situácia v leteckých simulátoroch na top tiere je viac menej rovnaká ako u realistických bitiek. Je to dosť naprd, ale každopádne máme tu na typka, ktorý sa snaží utiec v Suchojovi 25-ke a už mu tam letí radarovka a už to dostal. To bol teda celkom krátky proces. Predsa len Suchoj 25-ka nie je ani zďaleka tak rýchly ako tu na MiG. Čo som si všimol, je nutnosť si tu na v simulátoroch hlavne dávať pozor na maximálnu rýchlosť, pretože tu na pri hladine mora tá maximálka je dosť nízka. Konkrétne Mach 1,1 je taká hranica, pretože niekedy sa mi stávalo tu na v simoch, že som letel rovno, letel som Mach 1,11, 1,12 a len tak spontánne sa mi utrhlo krídlo. Takže treba sa na to dať pozor, určite. Netreba na to zabúdať. Inak tu na v simulátoroch si myslím, že táto 21, obzvlášť tu na v 11,7 simoch, je celku zaujímavá hľadia na expenie a taktiež hráte MIGA proti Sovietom častokrát, takže to je na tom super, že niekedy si vás milia možno vlastný, ale radary má skoro každý, takže nie je to až také časté. Ale skôr to, že nemáci, dokiaľ nemáte zapnutý radar a vidia za sebou MIGA, tak zrazu OK, tak to bude náš teammate. Takže častokrát je dobré si vypnúť radar a používať helmet mounted display s R73-kami alebo s R27-T-čkami. Ale samozrejme R-ka sú spoľahlivejšie, pretože tie sa nedajú len tak vyflérovať a máme v loku už nejakého NMA-ka, tak neviem, či to náhodou nebude ten istý Suchoj, ale pochybujem o tom, že by tak rýchlo stihol zlietnúť a bol to krtek. Trafili sme zem a zdá sa, že to má afterburner, tak to bude niečo iné. Treba si hlavne strážiť rýchlosť, pretože to je kritická záležitosť. Nutno podotknúť, že tu na tomto BR-ku je ešte dôležité dávať si pozor na dogfighty, pretože je to super jet MiG-21, ale netreba sa zase hrať na hrdinu a ísť kľudne aj proti miráži, čo sa mi už stalo, a takýto dogfight bez R73 skrátka sa vyhrať nedá. No a teda, ak nespraví nejakú chybu. Preto si treba dávať pozor a vždy si nechávať aspoň jednu R73 pre prípad núdze. A zdá sa, že tá Mirage nedáva pozor, tak jej tam pošleme R73 a dostala. Krása. To je parádička, takto nič netušiace Mirage sejmuť. A že k tomu s RCCM-kom tam, teda ECCM, čo má strela, tak dokáže celkom v pohode filtrovať v svetlice. Tak, ja mám ešte jednu R73 a rozmýšľam, že kde nájdem nejaký ten cieľ, pretože podľa RVR-ka za nami by mala byť nejaká 23, ale ako to už je, kde ich smer spawn, a ja by som radšej chcel niečo bližšie. To už by potom bolo vhodné sa aj prezbrojiť. Jak ten HUD systém je perfektný, tu na trackwell scan je vynikajúca záležitosť a dokonca nie každé lietadlo to na tomto BR-ku má, a ja si myslím, že dáva to vynikajúce možnosti aj novším, aj teda mladším hráčom, ktorí možno, alebo hráčom, ktorí ešte nehrali simulátory, získať lepší obraz o boisku. A zdá sa, že to je Suchojík, no tak potrebujem sa k nemu dostať trošku bližšie. Tak, faja, dúfam, že to trafí. Jo, krása. Tu na je taktiež možnosť použiť aj kanón, ale vždy, keď som sa snažil použiť kanón, tak nikde mi to nezobrazilo mieridlo na tom hade, takže ja neviem, či to fakt to mieridlo tu je, alebo čo sa s tým deje, alebo od oka strieľať 21-čkou nie je len tak sranda z kokpitu, pretože ten kanón je dole a ja na to nie som úplne zvyknutý. Tak, máme tam ešte nejaký radarový kontakt. F4-ka ma lokuje. To je friendly potom. A tak to nebude friendly preca. Jo, vyzerá to na Mirage, skúsme kanón. To bolo príliš nízko. No tu je tá nevýhoda toho kanónu a teraz dúfam, že to dnes chytám.
Akože mám celkom slušnú rýchlosť, takže mal by som sa vzdialiť úplne v pohode. Ak by to boli reálky, išiel by som to do kvajtu, ale tu na fakt s tým kanónom a s týmto a s touto muníciou, ktorá tu je k dispozícii, hej, konkrétne mám teraz 132 kusov, čo je žalostne málo a taký sharpshooter s 21 fakt nie som. A ešte k tomu, keď tu nie je žiadne mieridlo. Čiže viac menej od oka. Čo je zvláštne je, že mieridlo na pozemáky tu je. Tak prečo to nezobrazuje predsadenie pre letecké ciele? Možno, že som niečo ja mysnul, alebo skrátka nevšimol. Možno niekto mi dokáže poradiť. Ja som si tam ale žiadneho krížiku nevšimol vždycky, keď som nalietával na nejaké lietadlo a mal som ho v loku, tak sa tam nič nezobrazilo. Každopádne, ideme na pristátie a pomaličky to zabalíme do hangáru. Ešte tu by som podotknul, že je to delta krídlo, takže obzvlášť pozor pri pristávaní, pretože veľmi rýchlo to dokáže vytratiť rýchlosť. V celku podľa mňa fajn, ako teraz sú zľavy na ostatné prémiáky a myslím si, že ak niekto chce hrať Ameriku, tak možno F5 je super voľba, alebo A10. A zase Sovieti, MiG-23 ML-ko a zase Mirage tam je v zľave. Veľa jetov sa teraz hrá tu na v simulátoroch práve kvôli tým zľavám a myslím si, že je to fajn si niečo také kúpiť, ak sú teda teraz tie zľavy. Tento MiG rozhodne ako všetky ostatné MiGy 21 sú perfektné. Ja veľmi rád tieto 21-ky práve kvôli tomu, že častokrát sa jedná o jety, ktoré nemajú ani nejaké dobré strely na diaľku, je to jedná sa napríklad čisto jet, ktorý je dobrý na blízko a má vynikajúce manévrovacie vlastnosti. Taktiež veľmi dobre stúpa a nemal som s ním problémy aj na tomto vyššom BR-ku. Samozrejme nie je to F-14, nemôžete ísť na head-on s F-14, aj keď akože tá R27R-ka je super, tak ten Phoenix je asi trošku lepší a pokročilejší. Na druhú stranu nie je problém, vôbec nie je problém sa dostať bližšie a zničiť nepriateľov na nejakých 10-15 km, kedy tá R27 je vynikajúca a veľmi efektívna. A samozrejme, čím bližšie, tým horšie pre NMákov, pretože jednak podceňujú asi tú 21-ku. A pre vás lepšie, pretože máme R73-ky. No a samozrejme, máme aj manévrovateľnosť, čiže častokrát sa stáva, že nie je problém dostať NMáka pred čumák a už len vypáliť dávku. Dobre, tak to je asi všetko, čo som chcel povedať o tomto MiGu 21. Podľa mňa sa oplatí kúpiť, ak teda hráte tu na Britániu. A určite napíšte dole do komentárov, čo by ste chceli vidieť na budúce. Určite by som dal nejakého tohto Harriera u Američanov. Tu by som asi dal, pretože tankové bitky sú ľahšie. Aj viacej zábavnejšie ako top týry. No. Trošku som sklamaný z tých top týrov, čo tam sú tie 13 nulky. Ale tak možno tá funkcia tých menších zápasov, čo je tu na, bude lepšia. Vidíme. Každopádne vidíme sa pri ďalšom videu.